Tak dobrý deň, vitajte na webinári, ktorý sa volá Autopožičovne v digitále. A dnes teda sa budeme rozprávať o tom, aké príležitosti v digitálnom marketingu existujú pre konkrétne firmy z vertikály Autopožičovne. A takýto webinár realizujeme pravidelne a už sme teda sa venovali aj iným témam. A dneska teda je to téma Autopožičovní. Poprosím Andreja, aby si zdieľal teda prezentáciu. A hneď môžeme začať. Môžeme ísť na ďalší slajd. Tento webinár nahrávame a prezentáciu dostanete, tak predstavím mojich dvoch kolegov, ktorí budú na dnešnom webinári nás týmto prezentáciou sprevádzať. Môžeš ísť ďalej. Teda, moje meno je Jan Laurenčík, ale so mnou teda tí hlavní, čo tu dneska budú, tak sú Andrej Tomič a Filip Med. Andrej Tomič, konzultant v Basta Digital, Filip Med, takisto na pozícii konzultanta v Basta Digital. Keby sa chceli s nami prepojiť, tak je to možné na LinkedIne a samozrejme aj teda, keby ste mali záujem o nejaké ďalšie veci, tak nás môžete kontaktovať. Môžeme ísť ďalej. Basta Digital je digitálna marketingová agentúra a my sa špecializujeme teda na také marketingové aktivity, ktoré sa realizujú v digitálnom prostredí. Tu na tomto slajde vidíte taký prierez o našej firme, čomu sa venujeme, čo sme dosiahli, prípadne a aké typy klientov máme. Existujeme na trhu 18 rokov a z oblasti automotív, ktorá je teda aj to, čo trošku súvisí aj s autopožičovňami, alebo teda nie trochu, ale veľmi súvisí s autopožičovňami, tak máme track record úspešných spoluprác napríklad pre dve veľké značky z oblasti alebo z prostredia importérov a predajcov aut Hyundai a Volvo, ale aj iné typy spoločnosti, napríklad Autotechna, ktorá predáva autodiely, alebo spoločnosti OMV a Slovnaft. Pre viaceré z tých firiem sme robili kampane, ktoré boli zamerané na B2C, čiže na tú klientelu, ktorá si napríklad kupuje nejaké auta alebo autodiely, ale pre niektorých z tých klientov sme pracovali aj na kampaniach zameraných na B2B, ako napríklad OMV. Čiže môžeme ísť asi ďalej. No a prvé, čím začneme tento webinár, tak je len taký rýchly prieskum toho, ako vlastne ľudia dneska hľadajú a poznajú nejaké konkrétne autopožičovne alebo značky autopožičovní. Tento graf ukazuje metriku share of search a to vlastne znamená, koľko percent ľudí z tých, čo hľadajú nejakú konkrétnu autopožičovňu, čiže poznajú jej značku, tak hľadajú Avis, Autorental, Eukar, Sixt a Europcar. Ten prieskum sme robili na väčšom množstve značiek, ale vybrali sme tie, ktoré sú na trhu najhľadanejšie. Najhľadanejšie v zmysle takom, že niekto hľadá konkrétnu značku, čiže ju napíše priamo do Google, napríklad Avis alebo autopožičovňa Avis a tak ďalej. No a ten graf vlastne ukazuje vývoj toho spontánneho hľadania jednotlivých značiek autopožičovní. To znamená, že keď na tom grafe niekto stúpa, ako napríklad Sixt, tak hľadá väčšie percento alebo stále viac a viac ľudí hľadá túto značku. Alebo keď niektorá značka klesá, ako napríklad EUCARS, tak zase klesá ten spontánny záujem o tú značku v pomere k tým ostatným značkám. No a na tom Share of Search je zaujímavé to, že tá marketingová teória za tým hovorí, že čím viac stúpa share of search pre niektorú značku, tak tým viac by v nejakom zmysluplnom časovom horizonte mal stúpať aj podiel na trhu tej značky, pretože viac ľudí ju pozná, viac ľudí od nej bude si napríklad požičiavať auta a tak ďalej. Takže v záujme týchto značiek samozrejme je, aby tú metriku share of search poznali a aby ste ju sledovali. A na základe nej a vývoja tejto metriky vlastne nejakým spôsobom prispôsobovali tie marketingové aktivity, aby ak napríklad share of search vašej značky klesá, aby ste to zvrátili a začala táto metrika rásť a ten spontánny záujem. No ale toto je len úvod. Zaujímavé je, že keď sme vlastne robili tento webinár alebo pripravovali sa naň, tak sme videli, že napriek tomu, že niektorá značka nepatrila medzi týchto 5 najhľadanejších značiek autopožičovní na slovenskom trhu, tak bolo zaujímavé, že v niektorých digitálnych marketingových aktivitách aj tak vlastne dokázala tá značka tromfnúť aj týchto veľkých hráčov. Ale to je prirodzené, úplne rovnaký scenár sme videli, aj keď sme robili takýto webinár pre
vertikály napríklad poisťovne alebo supermarkety a tak ďalej. Čiže bolo pekne vidno, že v niektorých konkrétnych digitálnych marketingových aktivitách dokázali aj menšie značky alebo také, ktoré pozná menej ľudí ako tieto najväčšie, dokázali vlastne ich to aktivitou predbehnúť a to je koniec koncov aj to taký nejaký prvopočiatok toho, ako my vlastne hľadáme tie príležitosti. Pozeráme sa, ako funguje konkurencia napríklad v organickom vyhľadávaní alebo v platenej reklame alebo na sociálnych sieťach a vidíme, že vlastne či tam jednotlivé značky na tom trhu sú aktívne, ak sú aktívne, tak s akým výsledkom a dokážeme takto vlastne identifikovať ten priestor na trhu. No a samozrejme, to, povieme to teraz, ale povieme to aj na konci potom, ako vám vlastne odozdáme tú hodnotu, že ak by ste mali záujem o to, aby sme vám vlastne odprezentovali túto prezentáciu aj priamo u vás, možno že vedeniu firmy alebo nejakému marketingové oddeleniu alebo niečo podobné, tak neváhajte nás kontaktovať, veľmi radi sa sami stretneme. A prípadne, keby ste mali záujem o dáta z tohto webináru na mieru pre vašu spoločnosť, to znamená, že OK, vidím tu tieto veľké značky, ale mňa zaujíma porovnanie mojej značky s nejakou najväčšou konkurenciou, ako si stojíme, tak samozrejme radi vám také niečo pripravíme. A ja už nechám slovo mojim dvom kolegom. Andrej Tomič, ty budeš začínať, takže môžeš začať práve tým, že prejdeš tieto okruhy, čomu sa dnes budem venovať a rovno sa na to vrhneš. Ďakujem aj za milé úvodné predstavenie, aj za úvod ako taký. A dneska si prejdeme dopyt po požičovniach aut. Prejdeme si, aké sú organické výsledky, to znamená, či tie firmy a tie požičovne, ktoré sú vo vyhľadávaní, či pracujú na tom SEO, alebo je tam teda nejaký potenciál, priestor. Prejdeme si platené reklamy, ako zvyšovať dopyt, užitočný obsah a tiež ako jednoduché je požičať si auto na aktuálnych weboch, ktoré sú k dispozícii. A prejdeme si najprv dopyt, ako hľadajú ľudia požičovne aut, pričom sme analyzovali vzorku kľúčových slov, ktoré sa práve zameriavajú na buď prenájom alebo požičanie vozidla alebo samotnú autopožičovňu. Toto je zaujímavé, pokiaľ by sme si dávali do pomeru, či využívať kľúčové slova napríklad v súvislosti s prenájmom vozidla alebo používať napríklad autopožičovňu, tak vidíme, že ten nejaký pomer tak je pomerne rovnaký, že ten rozdiel je veľmi malý, napriek tomu ten zámer toho užívateľa je po väčšine rovnaký. Teda pokiaľ by som sa rozhodoval, ktoré kľúčové slovo idem použiť a ten zámer je rovnaký, tak pravdepodobne môžem si zvoliť aj obidve tie kľúčové slova, pokiaľ mi to dáva nejakým spôsobom význam alebo zmysel. Pozreli sme sa aj na dopyty, ktoré sú špecifikované podľa doby prenajmu. Čo je zaujímavé na konkrétne týchto grafoch, tak je, že to má taký reverzný účinok, to znamená, že pokiaľ niekto hľadá a špecifikuje si nejaké kľúčové slovo alebo vyhľadáva dlhodobý prenájom, tak je to oveľa viac vyhľadávanejšie ako krátkodobý a je to práve z toho dôvodu, že tá špecifikácia toho dlhodobého je potrebná, pretože pokiaľ ten človek vyhľadáva všeobecný výraz, napríklad autopožičovne alebo nejakého požičania vozidla, tak častokrát sa jedná teda o nejaký krátkodobý prenájom, preto tá dlhodobá špecifikácia tak je oveľa častejšia. A taktiež, pokiaľ človek vyhľadáva nejaký konkrétny úmysel, tak väčšinou vyhľadáva teda nejaké požičanie auta priamo na firmu alebo pre firmu, čo je pre nás tiež zaujímavý a možno, že potenciál, ktorý vieme pokryť v rámci našich webových stránok. Pokiaľ sa pozrieme na konkrétne typy vozidiel, tak môžeme vidieť samozrejme, že vyhľadávanie auta ako takého, teda požičanie auta a dopyty, ktoré súvisia s týmto, tak sú najvyhľadávanejšie. Toto je logické, ale opäť sú tu rôzne ďalšie typy vozidiel, ktoré ľudia vyhľadávajú pomerne často a nie sú častokrát teda pokryté na webových stránkach, pričom tie auta pravdepodobne aj tá požičovňa má. Je to napríklad dodávka, je to karaván, je to ale napríklad aj luxusné auto a toto je veľmi dôležité, že častokrát sú tie auta aj takto segmentované, či sú luxusné, či sú športové a ľudia to už priamo hľadajú aj s tým požičaním, teda pokiaľ takéto stránky nemáme vytvorené, tak kvázi nám uniká ten potenciál zobraziť sa na takéto kľúčové slová, ktoré sú priamo relevantné pre nás, pre náš biznis a zároveň takto špecifikované kľúčové slová sú o mnoho menej konkurenčnejšie, teda je oveľa jednoduchšie na ne sa dostať.
Ľudia vyhľadávajú aj podľa mesta a toto je veľmi dôležité a zaujímavé, že ľudia vyhľadávajú najčastejšie v tých mestách, teda kde sú samozrejme letiská, či sú to nejakí turisti a podobne, teda hľadajú nejaký spôsob, ako sa dopraviť na nejakú možno destináciu alebo ako si kvázi skrátiť tú cestu. A čo ľudia nájdú, keď hľadajú požičovňu aut? Vyhľadávanie ako také, tak je pomerne diverzifikované, nachádzajú sa v ňom reklamy, alebo teda reklamy priamo vo vyhľadávaní srdčí, nachádzajú sa tam organické výsledky, čo je veľmi dôležité, tak sú zároveň lokálne výsledky priamo pre autopožičovne, pretože človek reálne keď príde, tak a nie len keď príde, ale keď si aj tvorí nejaký plán, tak vyhľadáva súvislosti s nejakým konkrétnym mestom a Google mu potom podsúva konkrétne lokálne profily týchto pobočiek. Tí užívateľe sa už orientujú napríklad podľa recenzií, teda podľa skúseností, aké jednoduché je napríklad to auto si prenajať a podobne a potom kvázi už si tvoria ten plán a hľadajú k tomu konkrétnu trasu či cestu. Teda lokálne výsledky veľmi dôležité. A opäť idú organické, lokálne, opäť organické a reklamy vo vyhľadávaní na konci. Takže naozaj, že ten priestor je pomerne diverzifikovaný a má teda zmysel sa zobraziť v každom takomto výsledku, pokiaľ je to pre nás relevantné. Organické výsledky vo vyhľadávaní sa zobrazujú kvázi všetko požičovne, okrem jedného, ktorý je teda bazár. Takže tu, pokiaľ naozaj tie kľúčové slova súvisia s požičaním auta, tak všetky sú relevantné pre stránky požičovní a teda má zmysel na ne tvoriť obsah. Netreba to nejako rozdeľovať na nejaké iné druhy webových stránok. Ten zámer je jasný a teda je to požičať si to dané auto. Kto optimalizuje web? Pokiaľ sa pozrieme na aktuálne pozície kľúčových slov a nejakú mesačnú hľadanosť, tak môžeme vidieť, že najčastejšie z tej vzorky kľúčových slov, ktoré sú relevantné pre autopožičovne, tak sa najčastejšie zobrazuje vo vyhľadávaní RAI, AVIS, Autorental. Ostatné weby sú vo vyhľadávaní podstatne nižšie vyhľadávané a podstatne menej sa zobrazujú na tie dopyty, ktoré sú pre nich relevantné. Teda nepracujú na tom SEO, tá konkurencia nemusí byť až taká vysoká a pokiaľ by naozaj tieto stránky zapracovali na tej optimalizácii, tak ten náraz by mohol byť signifikantný. Pokiaľ sa pozrieme na nejakú chýbajúcu návštevnosť, to je taká návštevnosť, kde na základe tých kľúčových slov, na ktoré sa už konkrétne umiestňujú, tak by sa zobrazili v tých prvých troch pozíciách, tak aká návštevnosť tam kvázi tomu webu uniká. Keď sa pozrieme, tak je naozaj ten potenciál aj pri tých veľkých stránkach, ako napríklad Avis, tak naozaj veľký, že tam ten potenciál ešte stále je. A tu si môžeme dať napríklad konkrétny príklad alebo modelovú situáciu, že pokiaľ by Ray začal robiť a pracoval by teda na optimalizácii webu a získavania a nejaké dodatočné organické návštevnosti, tak môže organickú návštevnosť viac ako zdvojnásobiť a zároveň teda zvýšiť počet konverzií o 150%, čo nie je teda nič málo, znamená to, že keby napríklad dosahoval nejakých 100 konverzií, tak tu by ich bolo 200 viac, 200 a viac. Dobre, pokiaľ sa pozrieme na konkrétne vstupné stránky, tak napríklad požičovňu aut vyhľadáva 4400 ľudí mesačne, čo opäť nie je málo a my sa pozrieme na vstupné stránky alebo teda autopožičovne, ktoré teda v tom vyhľadávaní obstali najlepšie a to je Avis, Autorental a Leocar napríklad. Pričom pri Avise, pokiaľ je vytváraná tá vstupná stránka, tak ten zámer je jasný a to je požičací auto, preto je veľmi dôležité už mať nejaký konkrétny formulár a nejakú možnosť vybrať si dátum a napríklad nejaké miesto, kde si to auto vyzdvihnem. Tiež typ prenajmu, pokiaľ je to nejaký krátkodobý, dlhodobý, infografika, konkrétne kroky, nejaký postup, ako to auto si prenajať. Opäť, že okrem toho, že vyhľadávači majú naozaj radi taký obsah, ktorý nie je len jednotvárny, tak to pomáha aj tomu užívateľovi, aby jednoducho si dokázal nájsť tú cestu k tomu prenajmu auta. Tiež aktuálne akcie, odporúčané vozidlá a čo je naozaj veľmi dôležité a veľa stránok to nemá, tak sú tie kategórie vozidiel, pretože tam ten potenciál je naozaj veľký. Ako sme videli, teda kategorizovať si to aj podľa typu, ale aj podľa napríklad mesta a podobne. A pokiaľ takúto kategorizáciu nemáme, tak to znamená, že pravdepodobne ten zámer užívateľa je iný a nedokážeme sa vôbec na také výrazy zobraziť vo vyhľadávaní, čo je ušlý potenciál.
tiež benefity, FAQs alebo nejaké časté otázky, pretože Google opäť preferuje nielen obrázkový teda nejaký obsah, ale aj textový obsah, kde vieme zároveň využívať tie kľúčové slova, teda vieme kvázi optimalizovať ten web. A záverečné CTA, kde opäť toho užívateľa kvázi posielam na to, aby si to auto prenajal či požičal. Čo sa týka autorental, tak ten obsah je pomerne stručnejší, napriek tomu sa zobrazuje na veľa kľúčových slov, je tam opäť výber dátumu a konkrétneho miesta. Je tam nejaká história, benefity, opäť textový obsah, tak má zmysel, viem tam opäť integrovať kľúčové slova, aktuálne akcie a opäť typ prenájmu, či je to nejaký dlhodobý prenájom, ale aj nejaké kategórie, tak opäť dôležité a vďaka tomu sa dokáže aj autorental zobrazovať na také dopyty, ktoré nie sú pomerne konkurenčné. Leo Car, tam ten obsah je pomerne stručnejší, tiež nie je možnosť priamo objednať či prenajať si vozidlo, ale je tam nejaký kontakt, telefóny. A toto môže byť taký prvý signál, aj prečo tá stránka nemusí byť v tom vyhľadávaní vyššia, pretože ten krok toho užívateľa je častokrát teda zložitejší, musí zatelefonovať, čo môže aj koniec koncov ovplyvniť tú nejakú konverznú mieru. Nie všetci chcú napríklad telefonovať, pokiaľ si chcú požičať auto, ale čo je dobré, tak opäť máme kategorizované tie vozidlá, aj keď už nie sú optimalizované podľa kľúčových slov. To znamená, že videli sme, že na Slovensku napríklad sú vyhľadávané luxusné vozidlá a presne pokiaľ máme napríklad premium line, tak to je už nejaký konkrétny názov, ktorý ale nezodpovedá tomu, čo vyhľadávajú tí ľudia. A to je problém, pretože nedokážeme sa na to opäť zobraziť, napriek tomu, že tá kategória je priamo relevantná. A tiež ceny a benefity, miesto vyzdvihnutia s mapou. A pokiaľ sa pozrieme na MK Auto, tak tu vidíme viacero nedostatkov a zároveň teda potenciál, ako tento web zlepšiť, pretože na prenájom vozidiel sa takmer nevyskytuje vo vyhľadávaní, napriek tomu opäť, že je to priamo relevantné, tak môžeme vidieť, že tá H1 napríklad je pomerne skrytá, pridlhá a nezobrazuje, alebo nie je hneď jasné ani tomu užívateľovi, čo na tej stránke nájde. A čo je opäť veľmi dôležité, tak napriek tomu, že sú tu konkrétne vozidlá a značky, tak nie sú napríklad klikateľné. Že v tejto fáze má zmysel napríklad tvoriť kategórie vozidiel a nie pridávať samostatné vozidlá. A teda vytvoriť napríklad kategóriu Škoda, kde potom ten človek by si už našiel konkrétne vozidlá Škoda. Opäť platí, že potom by sme sa mohli zobraziť na také výrazy ako prenájom auta Škoda a podobne, ktoré sú zároveň vyhľadávané. Tu už máme konkrétny príklad, že pokiaľ si do vyhľadávania dáme prenajom auta Škoda, tak vidíme, že sa nám zobrazí všeobecná vstupná stránka, ale ten zámer toho užívateľa tak je už jasný a teda skončiť alebo prísť na vstupnú stránku, ktorá končí práve touto značkou. Pokiaľ sa pozrieme na správne vyskladaný formulár, tak napríklad autorental má konkrétne miesto vyzdvihnutia a zároveň aj vrátenia vozidla, že vtedy ten užívateľský krok je pomerne jednoduchý a naozaj si dokáže našpecifikovať aj to miesto vrátenia, ktoré môže byť pre neho rozdielne ako miesto prevzatia. Čo sa týka avisu, tak má veľmi dobre zvolené elementy, čo sa týka často kladených otázok, a keďže opäť aj do týchto nejakým spôsobom otázok, vieme podsúvať kľúčové slova, ale zároveň vieme potom rozširovať výsledky a implementovať nejaké štruktúrne dáta, ktoré môžu rozširovať výsledok vo vyhľadávaní, môže byť atraktívnejší, ale čo je dôležité, tak naozaj aj ten užívateľ, pokiaľ sú nejaké časté otázky, ktoré sú identifikované, tak hneď prichádza s tou odpoveďou. Nie je jedno teda, aký obsah má vaša vstupná stránka. Pokiaľ ich vylepšíte, tak presvedčíte viac ľudí a nielen teda ľudí, ale aj viacej ľudí potom k vám prichádza napríklad z vyhľadávania. Čo sa týka rýchlosti webovej stránok, tak rýchlosť ako taká, tak vplýva nielen teda na pozície kľúčových slov, ale aj na samotnú interakciu s tou stránkou, teda pokiaľ tá rýchlosť nespĺňa taký ten štandard, že sa užívateľ napríklad z mobilného zariadenia dostáva do 3 sekúnd na web, tak častokrát potom odchádza a napríklad prichádza na stránku konkurenta. Ale pokiaľ si to pozrieme, alebo pokiaľ sa pozrieme z toho pohľadu zvyšovania organickej návštevnosti, tak vidíme, že ani taká veľká značka, ako je napríklad Avis, tak neprechádza týmto testom, ktorý má Google na to, aby overil, či stránka je používateľsky priateľná. A na to, aby bola používateľsky priateľná, tak potrebuje splniť všetky tieto 4 metriky, ktoré
nie sú až tak podstatné. Dôležité je, či tým testom teda prechádza alebo nie. A opäť, okrem tej rýchlosti a toho, že ten užívateľ reálne dokáže prísť na tú stránku, ovplyvňuje to teda aj konverznú mieru, tak reálne to vplýva aj na tie pozície kľúčových slov, teda je to opäť nejaký potenciál, ktorý Avis môže mať. Teda rýchlosť webu vplýva na pozície kľúčových slov, užívateľskú skúsenosť, ale teda aj počet konverzií nepriamo. A čo sa týka samotnej sezónnosti, tak toto je pomerne jasné. Ľudia vyhľadávajú a požičanie auta hlavne a v lete. A čo sa týka sezóny, ako je jeseň, tak ten dopyt tam ubúda. Ale to je opäť priestor, pokiaľ by som rozmýšľal, ako tvoriť a kedy tvoriť ten obsah, tak dáva zmysel potom zabrať hlavne v tých zimných mesiacoch na tú jar, aby som sa dokázal čo najviac obsahom potom zobraziť práve v tej sezóne, a to je teda jún až august. A teda ako to robíme v Basta Digital? Okrem toho, že treba tvoriť obsah, tak ten obsah by mal byť naozaj kvalitný. To napríklad vypovedá aj naša prípadovka, ktorú sme vytvárali pre Hyundai, kde napríklad tvorbou len 12 nejakých vstupných stránok, tak sme zvýšili organickú návštevnosť o 33 tisíc ľudí, ktorí zároveň si objednali napríklad 423 nejakých testovacích jazd. Tá autorita toho webu bola vysoká, teda sme sa mohli zameriavať priamo na obsah a ten obsah dokáže takto performovať napríklad dobre a priamo už v tom vyhľadávaní. Teda pokiaľ vás to zaujíma, tak je tu aj odkaz na prípadovku, ktorú a teda aj tú prezentáciu budete mať k dispozícii. A môžeme prejsť na konkrétne reklamy, ktoré sú vo vyhľadávaní. A ja som už aj spomínal lokálnu reklamu, ale tým, že máme klasickú, teda searchovú alebo textovú reklamu, tak zobrazuje sa aj lokálna reklama vo vyhľadávaní, teda už je možné priamo aj s tým lokálnym profilom sa zobraziť pomocou sponzoringu alebo teda platenia na týchto prvých pozíciách. A potom máme ešte v tej poslednej časti opäť ďalšiu reklamu vo vyhľadávaní. Teda ten priestor je pomerne široký, netreba to zanedbať. Naozaj, pokiaľ tie dopity sú pre vás relevantné, tak malo by zmysel sa tu zobraziť a zobraziť sa zároveň s tým, čo by vám mohlo fungovať. A teda, kto platí za viditeľnosť čo najviac alebo najviac, tak na základe posledných teda 90 dní, tak vidíme, že Avis teda má spustených reklám na najviac kľúčových slov, teda je to 618, nasledujú potom Payless Car, Eden Cars a potom tých ďalších konkurentov je pomerne, alebo webových stránok autopožičovní je pomerne menej, teda opäť nie je to až také konkurenčné prostredie, aby napríklad Raj.sk, ktorý performoval najlepšie v tom organickom vyhľadávaní, tak zároveň bol prvý napríklad aj v tom platenom vyhľadávaní, pretože častokrát je to kombinácia tej viditeľnosti platenej a organickej a vzájomne sa majú doplňať. Teda je to komplexné. A tu je otázka, či tie reklamy, ktoré sú spustené v tom vyhľadávaní, či sú vôbec relevantné. Pokiaľ sa pozrieme na reklamy napríklad na požičovňu aut, tak sa môžeme pozrieť, že klasicky áno, sú to nejaké požičovne aut, ktoré majú spustené reklamy, ale opäť komunikujem napríklad krátkodobé prenajmy, pokiaľ ten opäť nejaký dopyt je všeobecný, tak by pravdepodobne aj tá reklama mala nejakým spôsobom pôsobiť všeobecne. Pokiaľ je to napríklad prenajom už konkrétne na napríklad Škodu Superb, tak môžem vidieť, že druhá reklama možno nezodpovedá až tak úplne tomu dopytu, pretože ja hľadám už konkrétny model a práve prvá reklama, ktorá sa nám zobrazila, a teda aj z pohľadu Google je pravdepodobne relevantnejšia, tak je konkrétne Mototechna, ktorá má pravdepodobne teda vytvorenú aj konkrétnu vstupnú stránku na tento konkrétny model a teda dokáže sa zobraziť a ten zámer toho užívateľa je potom jasne splnený. A pokiaľ to je prenájom vozidla na firmu, tak môžeme vidieť, že všetky reklamy kvázi nezodpovedajú dopytu alebo až nie tak úplne, keďže tá firma samotná nie je v tých reklamách spomenutá. Teda opäť je to nejaký potenciál, ktorý je možno zlepšiť. Teda čo má ľudí presvedčiť, tak sú to benefity. Ale pokiaľ sa pozrieme na tie benefity, ktoré sú dostupné, napríklad najlacnejšie prenajmy aut, prenajom auta už od 15 eur za deň, alebo prenajom auta 4 plus 1 deň zdarma, najväčšie požičovne aut, tak pravdepodobne nie sú až také unikátne a nedokážu až tak presvedčiť tých ľudí. Teda zvolím taký benefit, ktorý môže byť pre nás jasný claim, ktorý je naozaj unikátny, originálny a teda požičovne aut nekomunikujú až tak unikátny benefit a tu je ten priestor práve odlíšiť sa.
Zároveň online reklama vo vyhľadávaní sa alebo online reklame vo vyhľadávaní sa intenzívne venujú iba 4 autopožičovne, teda tu je veľký priestor naozaj byť tá piatá kvázi dostávať tie pozície ako aj tie ostatní 4. A ešte lepšie teda. Ako to robíme Basta Digital? Opäť, pokiaľ sa pozrieme na prípadovú štúdiu Volvo, ktorá je taktiež k dispozícii, tak dokázali sme kvázi zvýšiť počet kvalifikovaných dopytov na dvojnásobok oproti tomu, aký bol cieľ, opäť správne zacielenou kampaňou, ale s tým aj, že ten claim bol teda jasný a teda bolo to nové Volvo, môže byť vaše už do konca roka, kde ten aktuálny dopyt bol pomerne náročnejší v tomto období, teda tu je jasná napríklad tá rýchlosť, ktorá je potom aj takto komunikovaná. Dobre, Filip, nechávam ti priestor. Dobre, ďakujem, Andrej. Zároveň dobrý deň. Tak nazdielam to. Dobre, dúfam, že vidíte všetci. OK, čiže Andrej v podstate doteraz rozprával o nejakých online kanáloch, prostredníctvom ktorých užívateľia teda aktívne vyhľadávajú frázy súvisiace s prenajmom auta. A teda tieto kanály obsluhujú už nejaký existujúci dopyt užívateľov, ktorý je na tom trhu. A v nasledujúcich častiach sa v podstate sústredíme na kanály, prostredníctvom ktorých vieme tento dopyt v podstate u užívateľov vytvárať, čiže nie je tam nejaké aktívne vyhľadávanie. Pozreli sme sa v tejto prvej časti na nejaké najviditeľnejšie reklamy autopožičovní, jednak na Facebooku a na Instagrame. A v podstate v prvej desiatke reklám s najväčším zásahom boli tieto tri autopožičovne, konkrétne teda Global Car, Rai a EU Cars, s tým, že pod nimi vidíte konkrétny zásah na danú reklamu. Čiže sú to reklamy, ktoré komunikujú jednak akcie alebo v podstate nejaké nové modely aut, respektíve potom nejaký konkrétny model auta. Ak sa pozrieme na tieto reklamy celkovo za posledných 12 mesiacov, tak na tomto slajde môžete vidieť zásah, ktorý majú jednotlivé autopožičovne na Facebooku a Instagrame, čo sa týka reklám. To sú v podstate tie červené stĺpce a tie tmavé stĺpce sú potom počty reklám za týchto 12 mesiacov. Zaujímavé je v podstate to, že čo sa týka počtu tých reklám, tak suverénne tu vedie Avis, ktorý mal za posledných 12 mesiacov až 269 reklám, ale zároveň tu môžete vidieť, že čo sa týka zásahu, tak tam v podstate stráca nejakých milión zobrazení oproti RAI International, ktorý mal len 77 spustených reklám za posledných 12 mesiacov. Čiže tuto vidíme, že nie je to úplne stále o tých číslach reklám, ale je to v podstate aj o tom nejakom cielení, o tom, ako si nastavíme tie reklamy. A naozaj nepotrebujete vytvárať kvanta reklám na to, aby ste vedeli zasiahnuť pomerne veľké množstvo užívateľov, či už na Facebooku alebo na Instagrame. Následne sme sa tiež pozreli na jednotlivé príspevky, ktoré boli zverejnené za posledných 12 mesiacov. A také, čo boli najúspešnejšie, tak sme rozdelili do niekoľkých kategórií. V prvej sú v podstate nejaké sezónne príspevky, kde pripomíname tým užívateľom, že ide leto alebo vyrastie na výlet v lete alebo potom naopak v nejakých zimných mesiacoch. A tieto sú pomerne dosť lajkované a je tam pomerne dosť veľa reakcií na tieto príspevky.
Zároveň sú to potom samozrejme príspevky, kde sa komunikujú nejaké akcie alebo zľavy. Väčšinou, teda viackrát to bolo spojené s nejakými sviatkami, napríklad s Veľkou nocou alebo s Vianocami, alebo potom tiež sa tam propaguje nejaký jeden typ auta, na ktorý je akurát na aký je akurát zľava. Rovnako, respektíve podobne je to potom aj na Instagrame. Tuto je viac tých reklám, ktoré sú vo forme videa, čiže tam funguje viac, čo sa týka zásahu, tento video obsah. A ako tretia nejaká kategória sú potom nejaké nové autá, novinky v ponuke, alebo teda nejaké exkluzívne modely. Na Facebooku to boli väčšinou fotografie, na Instagrame potom skôr videá, že to funguje viac tak vizuálnejšie, tie videá si viem predstaviť, že fungujú lepšie, čiže čo sa týka nejakých reakcií na Instagrame, tak tuto bolo veľa viac reakcií na tento typ obsahu. A potom, čo sa týka čísel, tak je tu v podstate podobná situácia ako pri reklame, čiže nie je úplne rozhodujúci počet tých príspevkov, ale aj ten obsah, plus či je ten obsah promovaný, hej, aký je obsah toho príspevku. A je tu tiež vidieť podobne ako pri tých reklamách, len v tomto prípade je to MKKR, že za posledný rok mala táto autopožičovňa nejakých 31 zverejnených príspevkov a ten počet reakcií tam bol vyšší ako napríklad pri Avise, kde je ten počet príspevkov 138, ale počet reakcií je nižší. Podobná situácia je potom aj na Instagrame, kde v podstate najviac príspevkov tam mal pridané znova Avis, ale ten počet reakcií je oveľa nižší ako napríklad pri Auto Prestige. Tu ten rozdiel nie je až taký výrazný, ale teda napríklad aj MKKR, ktorý má 96 príspevkov, tak má trojnásobne väčší počet reakcií na svoje príspevky. Ďalej sme sa pozreli taktiež aj na použité cieľenia reklám, aj na Facebooku a aj na Instagrame. S tým, že vo väčšine prípadov, čo sa týka reklám, tak sú použité nejaké širšie cieľenia, čiže neboli tam vo väčšine prípadov nejaké užšie cielenia. A rovnako ani čo sa týka pohlavia, boli zacielené tieto reklamy v podstate dosť naširoko. Jediné výnimky, na ktoré sme prišli, boli v podstate bolo napríklad cielenie na ženy, aj čo sa týka nejakej limuzínovej služby, čiže rozlúčky so slobodou, dámska jazda a podobne, čo využíva v tomto prípade raj. A rovnako sú to väčšinou teda videá. A rovnako potom na mužov, tiež v podstate na prenájom limuzíny. A následne potom zaujímavé je aj cielenie teda na nejakých mladších ľudí. Tuto sa to dá využiť jednak na promo príspevkov nejakých cenovo dostupnejších automobilov, alebo potom naopak aj nejaké športovejšie, exkluzívnejšie autá, ktoré by mohlo mať záujem to mladšie publikum. Čo sa týka toho, ako to robíme my, respektíve čo sa snažíme robiť pri tomto cieľení, akože nehovorím, že tie široké cielenia sú zlé a nemôžu prinášať výsledky, určite môžu. A tiež akože ich používame, no pri nejakých podobných kampaniách zvykneme testovať aj cielenia teda na nejaké užšie publika, ktoré teda môžu byť relevantnejšie. Napríklad teda sú to cielenia na ľudí podobných vašim fanúšikom, ako je vidieť tu v podstate v tom prvom screenshote,
Čiže je tam nejaký predpoklad, že sú to relevantnejší ľudia ako len akože široká vzorka celého publika, respektíve celej populácie. A keď sme sa pozreli posledne na tie príklady, čo sme mali pred chvíľou, tak dá sa cieliť aj špeciálne akože na ženicha alebo na nevestu, čo sa týka Facebooku, alebo potom na také luxusnejšie autá, respektíve luxusnejšie značky, ak chceme osloviť v podstate ľudí na tie exkluzívnejšie modely. Dobre, čiže testovanie týchto užších cieľení nás vie zvýšiť tú relevanciu reklamy a rovnako potom v konečnom dôsledku aj konverznú mieru tým, že to ukazujeme relevantnejším ľuďom. V ďalšej časti potom sa pozrieme na obsah. Aktívne sa mu v tejto, v podstate aktívne sa tejto časti venuje len zo pár autopožičovní. A s tým, že najčastejšie témy, ktoré sme videli, tak je komunikácia nejakých noviniek v ponuke, alebo potom napríklad komunikácia jednoducho auta na dovolenku, aké sú najvhodnejšie auta na dovolenku, alebo aj v podstate kam sa vybrať na tú dovolenku. S tým, že tých požičovní, ktoré majú takéto blogové články, nie je veľa, čiže je tam opäť potenciál toho, že ak to začnete robiť a začnete to robiť v podstate nejak pravidelne a s nejakým plánom, tak sa pomerne rýchlo viete dostať na popredné priečky. Aj čo sa týka organickej návštevnosti z týchto článkov, aj v podstate, že takto keď prekliknem na tú ďalšiu, na ten ďalší slide, pardon, tak prečo to spomínam? My sme si len tak v rýchlosti urobili úplne základnú nejakú analýzu kľúčových slov, hlavne čo sa týka napríklad tých dovoleniek alebo teda nejakých výletov v okolí Bratislavy. A tých vyhľadávaní je pomerne veľa. Takže určite, keď sa spraví nejaká detailnejšia analýza kľúčových slov, vieme tu rozprávať o tisíckach hľadaní mesačne. S tým, že ak sa spraví k tomu publikačný plán a začne sa tvoriť obsah na jednotlivé tieto výrazy, viete tam dostať na web relevantných ľudí, ktorí si následne vedia prekliknúť aj na ponuku automobilov, ak sú momentálne v tom procese jednoducho napríklad plánovania dovolenky alebo typov na dovolenku a podobne. Podobne potom ďalej, čo sa týka užitočného obsahu na sociálnych sieťach, tak tuto sú autopožičovne len o trochu nejak aktívnejšie ako pri publikovaní článkov, ale teda zdieľajú pomerne užitočné informácie, napríklad čo sa týka bezpečnosti za volantom alebo nejakých priestupkov alebo napríklad ako funguje blacklist zákazníkov v autopožičovni. Sú to informácie, ktoré vedia byť užitočné, vedia vzdieľať to publikum a títo na to vedia aj dosť dobre reagovať, budujete si aj nejakú autoritu, aj keď je to robené opäť s nejakým plánom a s nejakým úmyslom, tak to vie budovať tú užívateľskú základňu a teda aj povedomie o značke. Čo sa týka teda počtu tých príspevkov, tak tu je to mierne lepšie, ale opäť je tu pomerne veľký potenciál. Ak sa tomu ktokoľvek začne venovať intenzívnejšie, tak pomerne rýchlo sa vie dostať na tie popredné pozície. Čo sa týka newslettera, tak
Tuto sme v podstate za posledných pár mesiacov dostali newsletter iba od spoločnosti Avis. Myslím, že za posledné 2 mesiace alebo za 3 mesiace sme dostali 3 newslettere. Všetky boli viac menej podobné. Boli tam komunikované nejaké novinky plus zľavy na požičanie auta a nejaké ďalšie akcie. Čiže tuto tiež vidíme pomerne veľký, ak sa tomu niekto začne venovať intenzívnejšie, vie v tejto oblasti sa pomerne rýchlo posunúť na popredné miesta v rámci autopožičovní. Čo sa týka toho, ako to robíme u nás, tak v podstate v nejak v prvom kroku, ak ideme robiť obsah, tak si zanalyzujeme dopyt a teda témy, ktoré užívateľov zaujímajú v danej oblasti a ktoré témy teda hľadajú. A týmto potom teda v podstate zistíme potenciál, čo sa týka organickej návštevnosti, na základe čoho potom pripravíme nejaký publikačný plán a tvoríme obsah. Nemusí sa v podstate jednať iba o články, ale sú to aj príspevky na sociálnych sieťach, videá, newsletter a podobne. Toto je príklad obsahu, ktorý robíme pre Hyundai. Čiže na hlavnom webe Hyundai máme viacero takýchto blogových sekcií, kde sa venujeme rôznym témam. Toto je konkrétne téma technológie a je to urobené v podstate v takom zmysle, ako som hovoril pred chvíľou, že predchádzala o tom analýza dopytu, čo ľudí najviac zaujíma v tejto oblasti. A ak spravíme tie články dobre, tak sa potom vedia pomerne vysoko umiestňovať aj vo vyhľadávaní a nosiť relevantnú návštevnosť na web s tým, že potom ten človek sa ďalej preklikáva na ďalšie modely, respektíve na ďalšie časti webu. Dobre, a potom v poslednej časti sme sa pozreli na to, ako vyzerá ten rezervačný proces u jednotlivých autopožičovní. Pričom nejak v prvom kroku sme si vyskúšali urobiť testovaciu rezerváciu a odstupovali sme si čas, za ktorý sme boli schopní odoslať dopyt na jednotlivých stránkach. V podstate vo všetkých prípadoch sme mali rovnaký scenár a aj dopredu sme mali vybraný konkrétny typ auta, čiže nehľadali sme tam, respektíve neprehľadávali sme ten web, len za účelom nejak odmerania toho procesu sme všade vyberali rovnaký typ auta. Čiže, ale teda tie výsledky prosím berte len ako orientačné, lebo nie je to nejaká objektívna vzorka na x ľuďoch. Čiže musím spomenúť tiež to, že v niektorých prípadoch hralo úlohu aj pomerne dlhé načítanie jednotlivých stránok, čiže podobne ako hovoril Andrej v podstate v tej prvej časti, tak vie to byť pomerne veľká prekážka, pretože vo viacerých prípadoch sa nám stalo, že sme stránku museli opätovne načítať, pretože sa načítala príliš dlho. A ako ďalší krok, respektíve faktor, tam bol počet krokov pri tej registrácii a rovnako je nejak počet tých povinných polí, ktoré musí človek vyplniť. A teda na následných slajdoch si môžeme prejsť tie základné best practices a potenciálne prekážky v tom rezervačnom systéme. A čo sa týka takých best practice, už len z toho pohľadu praktického, tak je pomerne dobré, ak ten človek dostane čo najviac informácií o danom vozidle a rovnako aj napríklad o tých kilometroch, hej, či tam je limit, alebo je to neobmedzený počet kilometrov. A rovnako je napríklad, čo sa týka poistenia, tak aj ak tieto informácie dostane hneď napríklad pri výbere vozidla,
alebo ak sú veľmi dobre viditeľné pri tom detaile, pretože toto vie v niektorých prípadoch odradiť už toho potenciálneho zákazníka, ak si tieto informácie musí dohľadávať dlhšie, alebo v tých horších prípadoch, ak teda vôbec nie sú na tej stránke. Rovnako potom veľmi dobre tiež, ako Andrej spomínal, ak sú na tej stránke filtre. Jednak čo sa týka kategórie, ale teda napríklad aj toho, či sa má jednať o manuálnu prevodovku alebo automatickú. Tuto je super napríklad to, že je tu uvedený aj tempomat, napríklad aj pre niektorých užívateľov pri nejakých dlhších vzdialenostiach. Veľmi dôležitá vec, čiže poskytnúť tomu človeku čo najviac možností, ako sa dostať k tomu najlepšiemu autu, respektíve k tomu autu, čo si predstavuje. A tuto v tom poslednom slajde, čo sa týka nejakých best practices, tak toto bolo úplne super, že v rámci celého procesu bola na vrchu stránky takáto lišta, kde užívateľ vidí presne, v akom kroku sa nachádza, aké detaily si vybral predtým a kedykoľvek si ich vie upraviť v rámci toho procesu. Lebo veľakrát sa stalo, respektíve stáva sa možno aj keď si to užívateľ vyhľadáva vo viacerých autopožičovniach, tak možno nemusí si pamätať alebo nevie už, čo si vybral. A keď je to takto zhrnuté a je to prehľadne uvedené na tej stránke, tak je to veľmi jednoduché si to pozrieť, zmeniť, upraviť a je tu všetko prehľadne v podstate vypísané. Čiže to bolo naozaj pekné. A rovnako potom nejaké ďalšie UX detaily, čo sa týka jednotlivých stránok, tak dal som to ten kalendár, lebo na viacerých stránkach v podstate jednak nebolo úplne zrejme, že ktorý je dnes deň napríklad, hej, že už len takáto maličkosť môže trošku otráviť toho človeka, alebo v tých horších prípadoch sa dal vybrať napríklad deň odovzdania vozidla skôr ako deň vypožičania, čo sa tiež môže stať, že človek sa preklikne zle a je dobre si tam nastaviť nejaké podmienky na to, aby sa predchádzalo týmto chybám. Alebo tiež v podstate to, že pri výbere mesta je tam hneď v tom rolldowne nejaký dodatočný poplatok za vyzdvihnutie v inom meste. To je tiež veľmi užitočná vec, hlavne z toho dôvodu, že ten človek hneď vidí tú informáciu, nemusí si ju dohľadávať a zlepšuje to ten užívateľský zážitok. Rovnako aj teda tie predbežné kalkulácie napríklad. Čiže takto. Čo sa týka prekážok, tak vo väčšine tých prípadov, takých najvýraznejších, čo sme si všimli, bolo nejak príliš veľa požadovaných údajov pri tej rezervácii. Viem, že pri niektorých autopožičovniach tam boli nejaké 3-4 povinné polia a dalo sa v podstate nejak požičať to auto. Niektoré mali výrazne viac týchto polí, ktoré boli povinné a bolo potrebné ich využiť. V podstate my sa na to pozeráme tak, že z pohľadu odoslania toho dopytu je každé ďalšie pole, ktoré musí človek využiť, respektíve vyplniť. Každé ďalšie pole môže znížiť tú šancu, že aj odošle ten dopyt, ak uvidí formulár, kde je v podstate na pol strany vypisovanie údajov, tak môže si povedať, že jednoducho vyskúšam to možno niekde inde. Rovnako napríklad tuto v tom procese dokonca išlo nejakú nezáväznú rezerváciu. A bolo tu už pole aj na vyplnenie čísla karty. Nebolo síce povinné, ale potom nedáva to úplne zmysel, čiže tiež v podstate zoptimalizovať tie stránky nejako takto. A tuto na tej poslednej stránke tiež
už ako som hovoril predtým, že dala sa urobiť na niektorých stránkach aj rezervácia takto, že v podstate to dátum prevzania bolo, dátum vrátenia bolo skôr ako dátum prevzatia. Plus napríklad chýbajú niekde tie roll-down menu, čiže človek si musí vypisovať presne, kde chce to auto prebrať a podobne. Dobre, čo sa týka, ako to robíme u nás, máme skúsenosti s úpravou landing stránok a rovnako aj teda úpravami objednávkového procesu. Napríklad v tomto prípade sme pre spoločnosť OMV, respektíve ešte stále spravujeme B2B kampane, zamerané na palivové karty. A jednou z aktivít na začiatku bola aj úprava kampaňovej landing page. S tým, že môžete vidieť tú landing page predtým, že nebola veľmi prehľadná, bolo tam veľa textu, veľa preklikov na nejaké iné časti webu. Ten človek si to ani nemal šancu celé akože nejak naštudovať, prečítať. Upravili sme tú landing page tak, aby tam boli len tie najdôležitejšie informácie, aby to bolo čo najprehľadnejšie a aby bolo jasné, čo má ten človek v rámci toho procesu urobiť. Snažili sme sa o to, aby tam vyplňal iba naozaj tie najdôležitejšie informácie s tým, aby potom odoslal ten dopyt a následne ho kontaktoval niekto. Niekto z OMV ohľadom teda tých ďalších krokov. A výsledok bol taký, že sa nám podarilo viac ako zdvojnásobiť tú mieru konverzie. Čiže s rovnakým rozpočtom začal klient získavať dvakrát toľko dopytov. A naozaj to stačí na to, že pozriete si, respektíve pozrie sa niekto na tú stránku, upraví tam niekoľko prvkov, upraví ten obsah tak, aby bol prehľadný, aby bol čo najjednoduchší pre toho používateľa a vieme potom zvýšiť teda tie celkové výsledky aj takouto úpravou. Dobre, čiže ak by som to zhrnul celé, tak najväčšie príležitosti, ako hovoril Andrej, priestor v organike je enormný. Niektoré kategórie nie sú takmer vôbec pokryté, čiže určite má zmysel venovať sa tej optimalizácii pre vyhľadávače. Podobne aj pri PPC reklamnom vyhľadávaní. Má to zapnuté najmä a vy šľapnite mu na pety. Testujte nové cieľenia reklamy na sociálnych sieťach, oslovujte relevantné publikum, tvorte užitočný obsah, užívateľia to ocenia a optimalizujte rezervačný proces, zvýšite si tak mieru konverzie. Tak ako hovoril Jano na začiatku, ak máte záujem o dáta samostatne pre vašu firmu, aby sme sa na to pozreli, určite sa nám ozvite. Ďakujem, Filip, ďakujem, Andrej. Máme ešte pár minút, čiže ak niekto má ešte otázku alebo nejakú pripomienku, tak neváhajte ju napísať cez chat alebo Q&A na Zoome. A ak niekto chce sa opýtať aj nahlas, tak nech sa páči, stačí sa prihlásiť. Môžem vám umožniť teda hovoriť a položiť tú otázku aj takto naživo. Tak pokojne prezentáciu dostanete. A takisto vám pošleme aj záznam z tohto webináru a keby ste mali záujem toto prebrať interne u vás, aj s oveľa väčším fokusom na vašu konkrétnu značku, tak sa nám ozvite, veľmi radi prídeme. A teda aj tak naživo. A zase, že sa nikto nehlási zatiaľ, takže ani otázka nepribudla, čiže zrejme bolo všetko jasné. Tak týmto by sme sa s vami asi rozlúčili a dúfam, že sa teda uvidíme niekedy aj naživo a bude taká príležitosť. Veľmi pekne ďakujeme za pozornosť a prajeme ešte pekný deň. Ďakujeme, pekný deň. Ďakujeme, pekný deň.